Človek si musí rozmyslieť, alebo musí vidieť a vedieť odhadnúť, že kedy skončilo to obdobie veľkého rozvoja a toho, že tá matka kládla, dá sa povedať, všade, kde našla miesto. A keď už treba rozmýšľať nad tým, že si idem usporiadávať ten úl na zimu. No a u mňa to bolo také, že dobre, keď sú medníky, pre tie včely je viacej motivujúce do nich ísť a do nich nosiť a nie do plodiska, keď tam tá materská mriežka nie je. To je jedna vec. A potom pri niektorých rodinách je to zase tak, že som si povedal, že dobre, či už mi nakladie vajíčka do medníka alebo nie, je mi jedno, lebo už mi o ten med nejak nejde tento rok, nebudem to siliť. Maximálne povytáčame to, čo sa nájde. Lebo vidím, že aj tu si z jedného plodiska spravili viac menej medník. Hej, toto je čisto zásobný rámik.